Nech sa páči. V prvom rade chcem povedať, že najlepšia sociálna politika v tomto štáte je znížiť daňovo zaťaženie práce pre ľudí s nízkym príjmom a stredným príjmom. Nie ho zdvojnásobiť, ako ste to robili vy, pán Pellegrini, s pánom Ficom, ale ho znižovať. A to je naša priorita. Nezvyšovať ho ďalej a naopak ho znížiť. To pomôže ľuďom mať viac peňazí a keby sme im takto nezvýšili to zaťaženie, ako ste vy urobili, tak dneska majú to, čo im chcete dať cez prídavky a aj viac. A druhá vec, ktorú chcem povedať pánovi Kotlebovi, je, že poprvé, tá schôdza bola podľa desiatok právnikov a ekonomov zvolaná dvojnásobne nezákonne. Nikto to nevyvrátil. A my sme práve hovorili, že ak ústavný súd potvrdí, že máte pravdu, my okamžite prestaneme. Vy ste odmietli ísť na ústavný súd to dať rozhodnúť. Ale podstatnejšia vec je, dneska pán Danko vyhlásil, že vy, pán Kotleba, ste na poslaneckom grémiu povedali, že ak na 3 minúty vypne kamery, tak vy si s nami poradíte. A to chcem povedať všetkým občanom tejto krajiny. Že ak si myslia, že pán Kotleba bude byť len Rómov, tak sa mýli. Pán Kotleba a jeho ľudia budú byť všetkých, ktorí im neustúpia a ktorých nebudú poslúchať. Dnes budú byť mňa, zajtra budú byť neviem koho, pozajtra každého, kto si dovolí. A ja chcem povedať ľuďom, že nemôžeme toto dovoliť, lebo náš protest bol úplne pokojný. Dokonca keď nám došiel prvý poslanec zápasník sa s nami akože zapasovať, tak sme to radšej ukončili. Vy ste ľudia, ktorí sa vyhrážajú násilím. Vy ste ľudia, ktorí, ako bolo na úvod povedané, majú bohatú skúsenosť s násilím. Ďakujem. To bude chcieť reakciu pána Kotleba, ale predtým Andrej Danko, nech sa páči. Pán Danko, ja chápem, že dnes ste v ťažkej defenzíve, lebo nezvládnuť vedenie Národnej rady počas 2 dní, to je zlá vizitka predsedu Národnej rady. A pán kolega z PS spolu, pán Bedlavý, bohatý, starý, skúsený politik, ktorý sa dnes prezentuje ako mladá sila. Vy vyťahujete vo svojich propagačných videách bejsbolky. Vy hážete na našich mítingoch kamene. A vy nám idete hovoriť niečo o tom, kto je tu agresor. Vy páchate zločin, sabotáže proti Slovenskej republike a ja to budem vyčítať pánovi predsedovi Národnej rady, pretože mal sa vami dávno spraviť poriadok. Veď nie je možné, aby partia anarchistov 2 dní, 48 hodín blokovala Národnú radu. Veď vy sa spamätajte, priznajte si vinu a povedzte, že ste to prepískli. Pán Kotleba, povedali ste to alebo nepovedali ste to? Ja musím reagovať. Jasné, že som povedal, že by stačilo spraviť za 3 minúty s vami poriadok. To nie je možné, aby ste blokovali Národnú radu 2 dní. Keby vypli kamery, že? 2 dní, pán Bedlavý. Za 3 minúty, keby vypli kamery, urobíte s nami poriadok. Mladá tak, sila. ako robíte so všetkými, čo vám nevyhovujú, že? Sa pozrite, čo vy robíte, veď vy ste sa ukázali. Z tejto schôdze k ďalším témam, aby sme prebrali ďalšie témy. Pán Danko, skúste krátko, máte málo času. Tá schôdza bola absolútne zriadená a zvládnutá. My sme ich nemohli vyniesť akokoľvek inak a myslím si, že ste dneska videli, že sa to zvládlo. Po druhé, ak si myslíte, že vraždami a bitkami alebo tetovaním nacistickým, že vy niečo v živote vyriešite, zneužívate národné kresťanské sily, tak ako ste oklamali svojich čitateľov, keď ste povedali, že Kufa bude voliť svojho brata. Kufa to povedal v eurovoľbách a zneužívate cirkev, národné a sociálne témy. Môžete sa hanbiť a raz na to ľudia dojdú. Ďakujem pekne, O pán Danko. vrahovi z Popradu som nepočul slovo.